veľký vtipka, chodila od lekárov s takýmto klobúkom na hlave väčšine, tak to nejako vyzerá, trošku bol starší samozrejme, a chodila na také preventívne premiaty. Často sa mu sťažoval a jedného dňa skutočne prišiel tomu lekárovi a hovorí mu: pán doktor, musel som prísť na nekonečný koncu, lebo ide to do vodu. Ja mám už taký slabý tlak, keď čulam, že ja už nedorším ani na zem. A celkovo to je akési na obiaz opačný tlak, lebo kedysi, keď som bol mladý, 60 zubov popolí môj revku, hlasíkov utaviče sa nehoja rebatého. Mali sme rande, že no prišla ku mne pohľadka, no na to povedal. Hneď sa mi mužnosť zbúrila, fungovalo krásne. A teraz poroko, páčoko, tuto nemá pohľadka, vlasy sa mi postali. Aj tam viete, pán doktor, že by sme si mohli hneď zopakovať tie romantické chvíle. Hovorím žene po 50 rokoch, dáme si rande ako kedysi. A sme sa stretli na takej lúke krásnej pupom, ale by to prskali ako... Krásne, a to sme sa stretli, prišli sme domov, deti sa nás pýtajú. Tak ja budu padlo po rande. A rande! Ja som sa usmial na ňu, ona na mňa, potom sme hodinu v zuby práve hľadali. Čo si myslel, že by ešte mohlo teda aj na stále kolena byť tuto vočo? Hovorím si, keď chceš niečo očiny, musíš jej niečo dať. Tak som nekúpil pod Petranku, hovorím, žena moja, tu máš, Lácia, príde mne mrazi, Lácia. Pod prešinku. Tak som na ňu vyliezol. 20 minút som rozmýšľal, že na čo môžem. To všetko s vami ide dole vode, víte? Ležala krásne, viete, a ja som ma teda sa snažil nejaké pohyby robiť. Príbitá, panu sa sme, to je strašne, však máte výšku, no ju mám rukou, sa na trampolíne zomovala. Panu som, pán doktor, panu ruku som si zlomil, metrov miesta, ja mám 2 rokov do dôchodku. Nemohli by ste mi napísať do toho posudku, že to bol akože pracovný úraz. Lebo ja robím na družstve, viete, ako možno by sa to nejako dalo. Viktor hovorí, no a ako si to predstavujete, ako by som to mal napísať? Ja to mal, pán doktor, vymyslené. Pri sejpe semena spadol do starej mašiny.